toto bol deň, kedy sme teda oficiálne v Bruseli vítali zavedenie eura na Slovensku. Tam sme v podstate mali zo pár slávnostných príhovorov, kde sme vyjadrili našu radosť a potešenie z toho, že Slovensko teda splnilo tú svoju cestu a ten svoj sen a euro sme zaviedli. Takže to boli veľmi pekné a veľmi, by som povedal, také zážitky na celý život, ktoré človek si potom zachová. Boli to mimoriadne náročné časy, komplikované, ale samozrejme, že ten cieľ bol pre nás sen, bol to náš dream. Myslím si, že v tom čase celej spoločnosti my sme vždy tento krok podporovali, najmä z toho pohľadu, že sme mali skúsenosti, aká bola slovenská koruna volatilná, najmä v krízových časoch. A boli sme si istí, že keď budeme mať euro, tak jedno z rizík z tej ekonomiky odíde, samozrejme, mnohé iné nebudú pokračovať, ale aspoň toho jedného, takého dosť významného, sme sa dokázali zbaviť. Takže Národná banka, ja osobne, aj celá banková rada, sme podporovali tento krok a brali sme to úspešné završenie ako veľmi dobrý výsledok, prospešný pre krajinu, dlhodobé prospešný, ako výsledok, ktorý nás zaradil naozaj do toho úzkeho jadra alebo do toho užšieho jadra Európskej únie a priniesie veľa pozitív pre vývoj slovenskej ekonomiky a tým samozrejme aj pre občanov. Tento typ, by som povedal, takých tých oficiálnych výročí samozrejme sú pre mňa dôležité, významné a rád si spomínam a rád teda hovorím o tom, že máme za sebou ďalších úspešných 5 rokov alebo 10 rokov a potvrdzuje sa, že to boli správne kroky a správne rozhodnutia. Takže ja tie výročia v tomto smere mám veľmi rád.